či máš nejaký duchársky zážitok, niečo strašidelné, ako v súvislosti trebárs s tými dušičkami, niečo takéto? To mám veľa ako. Ja neviem, či som také médium, ale dosť veľa mám. Povedz nám nejaký taký konkrétny. Keď umrela moja starka, prišla sa so mnou rozlúčiť. Snívalo sa mi aj s ňou. Takže bolo to dosť také živé. Aj moja sestra, aj moja mamina dosť ako máme také zážitky. Aj sa to prejavilo aj ináč ako len v tom sne, napríklad nejakými zvukmi, alebo že vám že sa hovorí, že padne obraz, alebo niečo také? No áno, boli počuť kroky, keď som rastárka, a aj tieň. Takže je to také zimomriavky, dosť je to také príjemné. Bála si sa teda? Ani nie ešte bála, len je to také nepríjemné. Človek nevie, čo má čakať. Vraví sa, že mŕtvi neublížia už a že sa radšej živých ľudí bať. Aj si nejako sa zariadila, alebo neviem, že čo si spravila proti tomu, alebo aby to odišlo? Dali sme odslúžiť omšu. Omša sme dali slúžiť. Pomohlo? Pomohlo, áno. Možno sa starke posvietilo na cestu trošku. Áno, áno. A ešte okrem tej starkej aj niečo také iné, treba raz... Čo si nevedela vysvetliť napríklad, bo toto si vedela vysvetliť? A tak ja mám také znamenie alebo také intuíciu, predtuchu. Takže dosť to tak pociťujem. Keď niečo sa ide udiať, tak sa aj udeje. A ako sa cítiš vtedy, nejak zle? Je to také, áno, že niečo sa ide stať. Ako, neviem to popísať, ale niečo sa ide stať. Aj keď sa v našej rodine udiala tá smrť, tak som to cítila proste, že niekto zomrie, a na druhý deň mi už volala mamina, že niekto zomrel. Takže je to také, no. Čiže z ničoho nič, len sa začneš proste cítiť. Áno, áno, je to tak. A považuješ to za dar alebo za prekliatie? Ako sa to vezme? Neviem. Neviem, niekto to berie ako dar. Mne je to osobne dosť také nepríjemné. Takže radšej by som bola bez toho, pravdu povedať. Máte nejaký duchársky zážitok, niečo také mystery strašidelné v súvislosti s tými dušičkami trebár? Tak nejaký duchársky zážitok, tak tým pádom, že už dlho pracujem v gastre, takže zatváram tie podniky a prevádzky, tým pádom som tam sama. A viackrát sa mi stalo, že som počula nejaký buchod, alebo mi padali veci doma. Ale že by niečo také veľmi výrazné, tak to asi veľmi nie, iba takéto vecičky malé. Keď vám takto tam popadalo niečo, tak ste nevedeli nejaké vysvetlenie iné nájsť, len že sa tam niečo deje, hej, také mystery. Áno, presne tak, no. Tak my sme vedeli vždy, že tam buď sa niečo stalo predtým, alebo je tam niečo také tajomnejšie v pozadí toho. Akože dopredu ste vedeli. Áno, my sme boli na to pripravené vlastne aj predtým, kde som pracovala, tak tiež som vlastne počúvala, že no, tu sa stalo toto a toto. Čo sa tam stalo? No, bol tam vlastne manželský pár, tam v tom podniku nemenovanom. Bol manželský pár, tam mali vlastne byt a jeden vlastne partner tej partnerky zomrel. Tým pádom nejaké tam boli medzi nimi asi škriepky a chodili sa strašiť navzájom potom. Takže to asi ostalo doteraz a bude to tam na veky vekov. Báli ste sa, keď sa vám to prvýkrát stalo? Prvýkrát jasne, že áno. To som všetkým oznámila, že sa mi to stalo a všetci vedeli, že ja sa bojím. A potom už to bolo tak viac menej v poriadku. Už som to neriešila veľmi. A ste to tak nejak ako ozvúčili pred tými duchmi, že halo, ja som to ešte nestrašťa. Alebo ako ste to vlastne si tak vyriešili? No tak ja vždycky poviem, že ešte som tu ja a keď odídem, tak si tu robte, čo chcete. Takže ja som im oznámila, že som ešte tu, že sa tu nachádzam a že potom nech prídu, keď ja odídem. Takže asi tak. Stalo sa vám to aj niekde inde, či len v súvislosti s týmto podnikom trebárs? Viac menej si pamätám ten podnik a už asi si na viacej veci nepamätám, že by sa mi niečo takéto stalo. Veci mi miznú doma, ale tak to asi mojou nešikovnosťou a nie tým, že by som tam mala duchov. Nejaký váš duchársky zážitok? Ja moc takéto duchárske zážitky nemám, iba také niečo, že pekné, že možno si na mňa niekto spomenul a dal mi nejaké znamenie, ale inak ako nemám žiadne duchárske. To sa ako prejavilo, to znamenie? Neviem, napríklad sme mali fotoalbum, kde boli fotky tak hociako porozdeľované a zomrel nám detko a boli tie fotky zrazu spolu akože s tým detkom, takže si myslím, že to bola taká pripomienka, že na nás myslí. To je tak všetko, čo sa nám stalo. A o nejakom ste počuli treba z okolí, čo sa stalo nejakej bábke, kámoške? Nehovoril vám niekto taký príbeh? Nie, ani ich nechcem moc počúvať, lebo sa toho bojím, takže im hovorím, že nech mi takéto veci nehovoria. Takže asi ani nepozeráte nejaké mysteriózne filmy? Ale to pozerám, akože pozerám, ale takto, že živé veci, nie že sfilmované, tak
Toho sa bojím. Aha. Ale keď to je na filme, tak viem, že to je iba film a môžem to pozerať. A keď je to film na základe skutočnej udalosti? No, to si pozriem, ale možno si to aj nechcem pozrieť a zistím až na konci, že to bolo zo skutočných udalostí, ale nemám s tým asi nejaký problém. No, tak ja som mal úprimne taký duchársky zážitok. Keď som bol ešte malý chlapec, 6 rokov som mal, tak mi zomrel detko. A s tým detkom sa mi snívali sny a ten mi dal za každým vedieť, kto umrie ďalší. Takže našiel som aj prababku potom so stricom, keď sme jej obed niesli. Našli sme ju mŕtvu vonom. Sedela v... Jak sa to bojí? V kresle. A predtým sa vám o tom teda snívalo s tým detkom? No, predtým, keď došiel čisto oblečený v obleku, tak niekto umrel a keď došiel roztraný v motorkách, tak sa niekto narodil. No. Stávalo sa to akože za každým, alebo často, alebo stáva sa to ešte aj teraz? Stávalo sa to často, ale už potom, keď mi zomrel otec, tak už som prestal na tým tak rozmýšľať, že je to aj v tej predstavivosti a podľa mňa je to aj také časové odrátavanie, ale je to veľce komplikované toto vysvetliť. Ja som ohľadom toho aj skúmal, že ako to môže fungovať jedno s druhým, ale už mi to začalo liesť na mozog, tak už som sa na to vykašľal. Že ste zavreli to takéto okno? Zavrel som tie dvere predtým, lebo sa mi to prenášalo aj do života. Ja mám na to taký špecifický pohľad, že všetko súvisí so všetkým. Že hoci čo dobre človek spraví, tak sa mu to dobrom vráti a keď spraví zle, tak dostane trojnásobok. A pozerali by ste sa na to ako na dar alebo skôr ako na prekliatie, že ste tak, mali takúto možnosť alebo schopnosť danú od toho detka trebárs? Ja som to bral tak, že skôr ako dar, lebo už keď som bol na to pripravený, už keď som vedel o tom, že sa niečo také môže stať, tak už som to bral menej tak emočné, už som nebol rozladený. Len teraz je to také, že už, neviem, ja som aj vydával také veci, ale kedy a som rád, že to skončilo. Ja som konkrétne nič také nezažil, ale moja matka mi hovorila taký príbeh, čo sa jej stalo, že po smrti vlastne jej babky, keď už býval akože s manželom, tak mávala také, že nevedela spať v noci, mala také problémy a v noci ako keby pri posteli, že nevedela zaspať a videla takú bielu postavu. To bol taký jediný príbeh, čo si pamätám, že mi hovorila, že sa stal u nás doma, že čo zažila, takže taká biela postava. A potom ešte taká menšia legenda, že čo máme rodinu v Bratislave, tak pri ich baráku je taký židovský cintorín a hovorí sa, že tie byty, ktoré sú najbližšie k tomu cintorínu, akože majú také, že paranormálne zážitky, že počujú niekoho akože kto v tom byte není, alebo že nie, padajú veci z políčiek a takéto niečo. A zvykli si na to, alebo trebárs aj tá mamka, že keď tam videla tú bielú postavu, aj to nejako riešila, alebo sa snažila podniknúť nejaké kroky? Ona v podstate to brala tak akože normálne, iba akože zbadala ju, ako keby tá postava sa na ňu pozerala a odišla akože do inej časti bytu a už potom tam tá postava nebola. Takže to brala tak, že sa s ňou tá jej stará mama prišla ako keby rozlúčiť. A čo sa týka tej Bratislavy, tí susedia, tak väčšinou striedajú sa tam dosť často v tých bytoch, najbližšie k tomu cintorínu tí ľudia, že fakt, že tam nikto nevydrží dlho, takže asi to tam tí ľudia moc nezvládajú. Vy si viete predstaviť, že by sa vám niečo také stalo, že si kúpite byt a zrazu sa tam začnú diať podivné veci? Ja to beriem tak, že akože takým zaujímavým pohľadom, že ma to zaujíma celkom, takže asi by som to možno sa tomu nejak skúsil že venovať a snažiť sa akože hľadať, že možno, že či to je akože nejaká dobrá sila alebo zlá sila a tak toto nejak zistiť a možno, že nejak komunikovať s tým duchom alebo takéto niečo. Čiže by ste sa nevysťahovali hneď na prvú dobrú? Určite nie. Možno, že tie byty sú aj lacnejšie, keďže tam sa tak ľahko striedajú tí ľudia a že je to tam také strašidelné možno. Uvidíte, možno sa vám dobre podarí kúpiť. Možno, hej. Máš nejaký duchársky zážitok, nejaký taký strašidelný zo záhrobia? To nie. Zatiaľ som sa s tým nestretla. Nie, ani nikto z rodiny nehovoril, že sa mi stalo, že niekto sa prišiel rozlúčiť a tak. No niečo také som počula, ale konkrétne neviem teraz nejaký dať príklad. Nehovorila ani starka nic? Nie, to veru nie. A keby sa ti niečo také stane, tak sa bojíš? Tak mám pred takými vecami určitý rešpekt.
Také strašidelné filmy pozerávaš? A už nie. To už je dávno za mňou. Hej, čiže nie preto, že by si sa bála, ale preto, že ťa to nebaví. Asi tak, veru. Mňa to už nebaví. Dobre, a keby si sa dozvedela, že trebárs, ja neviem, niečo kúpiš, nejakú nehnuteľnosť, lebo nám hovoril jeden chlapec taký príbeh, že a začne v nej strašiť. Že či by si, ako by si sa k tomu postavila? No, tak je to dosť možné, lebo verím na takéto veci, tak neviem, potom by som to nejak riešila. Že by si sa odsťahovala? Nie, však dá sa vysvetiť dom, sú rôzne oni, ľudia, ktorí sa tým zaoberajú, nejakými tými nadzemskými vecami.